Ja som Stančák, celý svoj aktívny alebo pracovný život som prežil v Košiciach a samozrejme chcem povedať niekoľkými slovami, čo tento park dal napríklad generácii mojich synov narodených v 50. rokoch, ako to vlastne vtedy vyzeralo. Ako tento park stmeľoval ľudí. Napríklad išli matky, a ja som sa toho niekedy zúčastnil, s deťmi do parku a stretovali sa tam matky s deťmi, rovesníkov a vždy bola diskusia o tom, aké problémy sú výchovné, zdravotné a podobne. Len dva také momenty by som ako si vybral z tejto skúsenosti. Predovšetkým tam išlo o psychomotorický vývoj, ako sa dieťa správa a z okolností to patrilo aj do mojej profesionálnej činnosti, tak som mohol do toho vstúpiť. Ale najväčší vklad toho všetkého bol v tom, že tie deti postupne, keď už začali postupne chodiť, tak mohli využívať nielen domáce prostredie, ale aj napríklad park, ten chodník a boli pod dozorom všetkých matiek, ktoré tam v danom čase boli. A radi sa samozrejme stretávali. Čiže bolo to také stmelenie. Dovoľte mi, aby som tak trošku prirovnal, ako je to vo svete. Mal som možnosti 2 roky žiť v Krakove. Kraków je asi analogické mesto ako Košice, pokiaľ ide o kultúrne, ekonomické a iné hľadiska. A tam je asi taký park ako u nás, ale je ohradený. Má 2 výstupy, kde sú tam platení pracovníci a celý 24 hodín tento park je pod dohľadom polície. Nepripustí sa, alebo nikdy sa nepripustilo, aby tam mohli chodiť napríklad nejakí bezdomovci, opíjať sa, alebo čosi podobného, alebo vyspávať. Toto bolo pre mňa takým veľkým zážitkom aj možnosťou porovnania. Na druhej strane, tí mladší pravdepodobne viete alebo neviete, že tam boli aj tenisové kurty. Tenisové kurty, ktoré mohol vybrať si aj laik. Napríklad išiel otec s dcerou alebo so synom hrať. Objednal si na 30 či 40 minút alebo aj na hodinu. Všetko mal zaplatené. Ešte aj tých zberačov loptičiek. Doma o tom diskutovali. A prečo o tom hovorím? Pretože ako psychológ vždy som ako si viedol ľudí k tomu, aby vzájomne komunikovali. Lebo veľký, by som povedal, handicap istých vzťahov spočíva v tom, že ľudia nekomunikujú. Hovoria mi, že nemajú o čom. No. Toto, keď som uviedol ten krátky, by som povedal, výlet do športu, už bol nejaký podnet, lebo predsa prišiel tam ten organizátor alebo odborník na tenis, tak povedal, takto držte ruku, tak sa zohnajte a podobne. Niečo sa človek naučil. To bol podnet k tomu, aby sa, lebo napríklad syn hral s matkou, otec hral s dcerou a už tam tá komunikácia bola, každý bol rovnako múdry, každý viacej vedel ako ten druhý a toto je dôvod, aby ľudia navzájom komunikovali. Sám osobne si myslím, aj teraz, keď som s mnohými hovoril, aj na ambulancii som im ukazoval túto pozvánku, tak mnohí hovorili, že strašne by radi prišli, ale chceli by sa vyjadriť, že nemajú možnosti. No a tieto poznámky využívam k tomu, aby sme z dnešného nášho stretnutia vyviedli akýsi záver, že táto akcia bude podpisovou akciou. Ľudia sa chcú vyjadriť. Nemajú možnosti. Všeličo vedia o tom a nemajú možnosti to povedať. Takže to je, myslím, našou morálnou povinnosťou, aby sme to urobili a ozaj
nie je možné sa ani tak cez prsty dívať, že si niekto robí, čo chce. Niekto je rovnejší, už sme tu mali všelijakých rovných a teraz vidíme, že máme ešte rovnejších. Lebo 362 stromov len takto vyrúbať, poviem len jednu vec. Napríklad tieto stromy, ako budú vedieť zužitkovať. Tie pne vzácnych stromov zužitkujú tým, že to urobia si z toho dosky. Stolári budú vedieť, ako to zužitkovať. To je jedna vec. Druhá, my vieme, že čo asi potom vznikne, keď bude prázdny priestor. Tam už neurobíme nič. Preto treba na začiatku zburcovať a vždy hovoriť o týchto veciach, že s týmto nesúhlasíme. Ja ako občan rozhodne s tým nesúhlasím a to považujem za amorálny čin, pretože nemyslím si, že by tie stromy nemali možno v minulosti, alebo aj teraz nejakú podporu, ale po stránke odbornej, z hľadiska odborného, aby tam neprišiel niekto, tak ten strom vyrúbeme. On o tom nevie nič. Tak len toľko by som chcel, ako si do svojho príspevku, ako si vyniesť na svetlo svetla, aby sme z toho urobili akciu.